Ahoj, vítam vás u nového videa. Toto video nebude ako to, čo sme popisovali v minulom. To, čo sme popisovali v minulom, bude urobené v ďalšom zase. Tu na schodom už čaká staviteľ. Čaute. Za dverami Sorbe 2000. Otvor nám. Čaute. Tak, teraz vám ukážeme našu budovu a štúdia. Takže, tu máme zasadačku. V tej budeme sa dohadovať o tom, čo sa bude natáčať v ďalších videách. Tu je dačo podobné. Tam v tej izbe je služobný vchod. Okrasa. Tuto je štúdio číslo 1. Tu sme ešte niečo natáčali. Štúdio číslo 3. Tu sme tiež niečo natáčali. A štúdio číslo 4 by ste mohli poznať z predchádzajúceho videa. Dobre, no, tak to by bolo z našej budovy všetko. Ešte není zase taká veľká, aby to bolo úžasné nejaké. Ešte vám ukážem jednu vec. Sme si postavili také dačo ako meno naše na budove. Max Production. No, dobre, takže tešíme sa na vás v ďalšom videu. Takže čaute, pozdravujte sa. Čaute. Čaute. Tak.